Celé mesto teraz je osvetlené. Krásne. A už len čakáme na ohňostroj. 11. má byť ohňostroj. A tu sme boli na kávičku. A tu bude ohňostroj. Za hodinku. Lásky a paskere. Lásky. Princes. Paríž, Walt Disney. Teraz je 10 hodín večer. Kde na sama znoča jaskode Hilduš? A kde na sama zaven jaskode? Kde jas zaven jas dikas? Tam sme ešte neboli, čo to je? Na birinder, milí piča. Žona nevládze, Hilda od rána. Však by tri dni už letáme, štvrtý deň vlastne. Wow, na teraz. A? Thank you.
paušalu. Čo? Kade? Co, mamo? No hej, ale... Tak ideme do zadu. Asi na... You okay, Milče? Kaşkar sana. To musíš mať zvlášť tiket, alebo čo? Tak oni ukážu tikety nejaké. Jan. Ona nemôže asi, z malička je. Aťka, Jala Halde. Pinka. No, kanake. Thank you.